Aké aplikácie používaš vo svojom meste? Google Maps, lebo väčšinou viem, kam idem a čo ma čaká a ako sa tam dostanem, tak je väčšinou cez Google Maps. Tak to... Lidl Plus, niečo na nakupovanie a teraz, keď cestujem v lete, tak je to Ryanair. Žiadne, úplne žiadne, ja už som starý ročník, čiže vôbec. Ja sa tomu vyhýbam. Ak by si mal voľný deň v meste a neobmedzený budget, ako by vyzeral to ideálny program? Tak asi by som išiel vykúpiť muzikér a kúpil si tú najšpičkovejšiu aparatúru, ako len môžem dostať. Určite nejaké nakupovanie, proste dajte do obchodiaku alebo najlepšie na nejakú ulicu nakupnú, nejaký fajný obedík. Zakončila by som to nejakým wellnessom, alebo nejaká manikúra, pedikúra, niečo také. Tak ja mám 5-ročného syna, čiže asi niečo s ním. Nejaké detské aktivity. By si mohol doplniť nejakú vec alebo službu, čo by to bolo? Menej nechutných bezďakov na stanici. Bývam v tej Prahe, tak ja by som tu chcela metro. Ak sa zaregistruješ na linku leto.indocity.app, vyplníš e-mail, tak môžeš dostať drinčík zadarmo. Ak chcete aj vy drinčík zadarmo, zaregistrujte sa na linku leto.indocity.app a navštívte náš stánok na akcii.